Pochádzajú z Moravského Zlína a hudbe sa venujú už pekných pár rokov. Ich hudba je príjemná, melodická a ponúkajú hlavne známe svetové šlágre v českých verziách, napríklad Akropolis Adie, La Paloma alebo Biež za svou láskou, a takto nazvali aj svoje CD plus DVD pre televíziu Šláger. Vo svojej tvorbe nevynechajú ani tie najznámejšie ľudové piesne. Viete, o kom je reč? Je to totiž prvý host dnešného vydania programu Pesničky z kasína a názov hudobnej skupiny by mala zistiť medzi prítomnými divákmi moderátorka Alena Novotná. Vážení diváci, Šláger televízie, o vás vôbec nepochybujem. Na 100% viem, že tú odpoveď všetci viete. Ale, milí diváci, tu v Novom meste nad Váhom vieme to aj my. Vieme, kto sú títo dvaja šarmantní muži, ktorí už len na to čakajú, aby vystúpili na toto pódium. Výborne! A presne som to takto predpokladala, že mi na to odpovie žena. Takže je to duo Aramis, ja ich medzi nami srdečne vítam a pódium je, chlapci, vaše.